Tento bude znieť dobre, ak je to ten, čo si myslím. To nie sú koncovky systému. No dobre, všetko máme pozapisované, prístroj nastavený, poď. Turbínku bolo pekne počuť, idem si pozrieť hodnotu. 126,7, veľmi pekne. Ďakujeme. Miestami to znie ako boxer motor. Ale nie. Hádam litrík tam je, nie? Alebo diesel dokonca. Ako po východňarsky to máš teraz pustil na kamoša. Tá žandálky šebe kúpime, tá dobre bude, nie no? Tak. Čo v tom je, fireško, 1000? Už môžeš. Opa, ono aj prekúpi. Vypínaš kľúčik, čo? To sme na Škodovke zvykli robiť, keď sme chceli frajeriť. Len potom nám ojnica podala ruku. Na čo si tu kupovať GTR-ko? Sprvo ti som chcel povedať, že Fiat Panda, ono je to od Seatu. Stojí a z veľmi... Ináč decibelov to vie tlačiť aj viac, ale aparát niekde okolo 150. OK, ďakujeme pekne. Samochod malú litrážny, tak by ti povedali v Poľsku. No, toto je už troška iná káva. Vyzerá to na originálne 1-ko. Pravostránka, turbínka, drifter jak oči. Vieš o tom, kočka, že stojíme na zlej strane? Choď dopredu ešte, choď kľudne dopredu. Nemier s tým na nás hlavne. Chytiť vrtuľku do členku není výhra. No, Ivko Cich nám už v Bratislave podpálil pódium s výfukom. Dúfam, že táto plachta nezahorí. Idem radšej za ňu. Takže turbová Mazdička. Mohol si oholiť nohy. Kľudne tam ostaň. Dobre, môžeme ísť na to, ďakujeme. Poď. Šťastný nový rok! No, na toto som zvedavý. Nemám tak 125,7. Ale na ušká to bolo príjemné. Susedia tvoji ťa milujú. Počkej, všetky mince si mi vo mamačku šal teraz. Fú, Takže ostali sme pri tej istej hodnote. Ďakujeme veľmi pekne. By som povedal, že sa počujeme celý deň, ale už asi možno ani nie. Toto bol brutál. Ešte ide niečo, aj veď my sme zabudli na nášho diesla a krásny zvuk bude. Toto bolo to moje legendárne, že gla. Nechaj ho na základ chvíľu. Aspoň ho zlož troška, nech to má efekt. Tak je fešák. Toto všetko je stará Mercedeska z 90. rokov. No dobre, Kali, poď! Greta, my ťa pozdravujeme! Toto je Euronorma 9 pre teba! Čím je belosť belejšia, biely zeň čistejšia. Mama mi zase dá, ale dneska som si dal čierne botasky.
108,2. Ďakujeme veľmi pekne. Nezabudni ho p***núť. Krása.